Ja som aj na tvoju knižku na obálku po dohode s mojimi kolegyňami vzácnymi, aj s Janou Cvikovou, napísala niečo o kvírovosti, lebo naozaj tá knižka na mňa dýchla takou úprimnosťou mladosti, takou niečím takým, že tam nie je žiadna póza. Naozaj mi pripomenula Uršuline poviedky v takej tej čestnosti a takej razancii. Ty tam máš veľa tém, aj, ktoré sa týkajú aj sexuálnych menšín, rôznych menšín. Pracuješ tam s témou moci, ktorá je veľmi zaujímavo spracovaná práve v rámci týchto menšín. Ja by som možno pritom len spomenula, že v aspekte medzi tým, teda od začiatku vyšlo viacero kníh aj na tieto témy. Vydali sme zborník Aspekty s témou lesbizmu, skôr viac menej, alebo inakosti. Lesby Bibi, Zuzka drží v ruke. Neviem, či stihneš siahnuť aj po knihe Láska je láska. Tá sa už veľmi rýchlo vypredala. Je to kniha pre mladých ľudí o vzťahoch, o tom prijatí širším okolím alebo skôr neprijatím. Je to taká veľmi úprimná kniha, možno by stála za to vydať ju znovu, ale neviem ako. No, skrátka, chcela som len povedať, že sme tieto témy otvárali naozaj už v časopise. V 96. vyšla Lesbická existencia, časopis Aspekt, a vydali sme aj knihu Nicole Miller, švajčiarskej autorky, pretože to je na láske to ťažké tiež o vzťahu dvoch žien. Tak to len na okraj, čím vôbec knihu Jednorožce nedefinujem ako knihu o lesbickej láske alebo len o kvírovosti, ale skôr v takom širšom kontexte o rôznych inakostiach. Neviem, či by si k tomu ešte niečo rada povedala. Možno, že skús sa... Viem, že máš za sebou teraz veľa prezentácií a besied a možno ťa trošku mučíme tou istou otázkou, tak čo, skúsiš niečo, aby si nám to vyvrátila, alebo aby si sa tak inak definovala cez tú knihu? Tak ja súhlasím so všetkým, čo si povedala. Tá knižka je naozaj dosť kvírová, i keď pod tým myslím skôr naozaj také rôzne formy inakosti a mne to slovo konvenuje, pretože kvír označuje nielen akože aj čo sa týka tej sexuality, nielen jednu inakosť, ale celé spektrum, a ja si myslím, že to spektrum sa nachádza v každej kvalite, že nie je len čierna a biela, alebo mužská, ženská, alebo čokoľvek, ale vo všetkých oblastiach sa nachádza to spektrum a tie nuancy, a podľa mňa teda kvírový je ako celý život v podstate. Hej. Takže preto som vlastne poňala tú knižku takto. I keď pre mňa sú tam samozrejme dôležitejšie možno také tie nadčasové témy, ako je neistota, samota, rôzne podoby vzťahov, pochopenia, blízkosti a vzdialenosti. No a v prvom rade o tých postavách píšem nie preto, že by som sa chcela nejak rýpať alebo analyzovať, že aké sú iné a prečo sú iné, ale že ukázať, že aj takíto ľudia existujú a že je to celkom normálne a už by sa to nemalo nejak zvlášť riešiť. Je tam tá veta, ktorú si teraz neviem, chytíte niekto knižku Jednorožce, je tam tá veta, ktorú sme dali na obálke, kto sa zastane mňa. Prečítaš to, Zuzi, prosím ťa? Neviem, ktorá. No, takto som sa ja pripravila. Keď sa Bonimu pred očami mihotali dúhové zástavy, pestrofarebné účesy a silné gestá LGBTI komunity, prepadol ho pocit nespravodlivosti. Za neho kto bude manifestovať za škaredého muža s bipolárnou poruchou? Tak toto bolo pre mňa také úplne akože prezentné pre tú knižku.